Zdravím vás, tu je Andrej Madala a v tomto videu si ukážeme, ako sa na eBay odlišiť od konkurencie. Na eBay je obrovská konkurencia, o tom niet pochyb. Preto ak chcete, aby si vaši potenciálni zákazníci vybrali práve vás a nakúpili od vás, tak sa musíte od svojej konkurencie odlíšiť. Ako? To si ukážeme v tomto videu. Jedna z najdôležitejších vecí, podľa ktorej sa zákazník v konečnom dôsledku rozhodne od vás nakúpiť, sú vaše hodnotenia. Pozitívne hodnotenia však nie sú všetko, čím viete svojim potenciálnym zákazníkom ukázať vašu serióznosť a kvalitu. Je množstvo ďalších a ďalších vecí, ktoré ľudí zaujímajú predtým, než nakúpia, ale predajcovia na to kašľú a nedajú si námahu vložiť tieto informácie napríklad do svojho inzerátu. Vložte ich tam vy a zákazníci vás už budú vnímať inak. Ľudia majú pred nákupom obrovské množstvo otázok. Čím viac budú vedieť, do čoho sa púšťajú, komu dávajú svoje peniaze a čo ich po nákupe čaká, tým je väčšia pravdepodobnosť, že nakúpia. Ľudí, ktorí nakupujú na eBay, zaujímajú hlavne tieto veci. Prvá vec, máte ponúkaný produkt na sklade? Veľa predajcov ponúka produkty, ktoré v skutočnosti nemajú na sklade a nie sú schopní ich hneď expedovať. Zákazníci takýchto predajcov nemajú príliš v láske, preto sa tomu snažte vyvarovať. Veď, priznajte si sami, ak si vy niečo objednáte z internetu, chce sa vám čakať týždeň na to, dokedy tovar vôbec pošlu? No určite nie, takto nerobte ani vy svojim zákazníkom. Ak ale naopak ponúkaný tovar máte na sklade a je pripravený na okamžité poslanie, tak pokojne to do svojho inzerátu napíšte. Môže vám to len pomôcť. Ďalej, kedy produkt pošlete? Ďalšia vec, ktorá zákazníkov zaujíma, je to, ako dlho bude trvať, kým ich objednávku zaevidujete a vybavíte. Ak máte ponúkaný produkt skladom, tak snažte sa mať túto dobu čo najkratšiu. Ideálne je 1 až 2 pracovné dni. Ak budete v inzeráte písať, že produkt máte skladom, ale pošlete ho až za 7 dní, tak bude to na zákazníkov pôsobiť dosť chaoticky. Pravdepodobne vám nebudú veriť, že ho skladom naozaj máte a dôvera vo vás je fuč. Ak stratíte dôveru zákazníka, tak zabudnite na to, že od vás nakúpi. Ďalšia vec, ktorá zákazníkov veľmi zaujíma pre nákupom, je to, ako dlho trvá doručenie. Každý jeden zákazník chce vedieť, približne za koľko dní mu bude jeho produkt doručený. Samozrejme, je to veľmi individuálne a vy to presne nemôžete vedieť, pretože to dosť záleží od prepravnej spoločnosti a nie od vás. Preto nepíšte presný dátum, ale len približný. Ak napíšete, že doba doručenia do Európy je 3 až 7 pracovných dní a do ostatných krajín sveta je to okolo 10-15 dní, tak určite tým nič nepokazíte, ale práve naopak. Zákazníci vedia, že presne na deň sa to nedá povedať a taktiež sú už trošku zvyknutí na to, že v niektorých prípadoch je doba doručenia aj niekoľko týždňov. Nebojte sa to napísať do svojho inzerátu. Hlavne si ale dávajte pozor na to, aby doba doručenia bola naozaj reálna a pravdivá. Nesnažte sa získať predaje tým, že do inzerátu napíšete dobu doručenia nasledujúci deň, ale v skutočnosti to budú až 2 týždne. Takýmto spôsobom si privediete len nespokojných zákazníkov a zbytočné problémy. Ďalej, aká je cena prepravy do jednotlivých štátov? Veľa predajcov má v inzeráte napísané, že tovar posielajú do celého sveta, ale ak si zákazník vyberie svoj štát, tak nezobrazí sa mu cena poštovného. Vaši zákazníci môžu byť z Ameriky, Ázie, Austrálie, no skrátka z celého sveta a každého zaujíma, koľko musí zaplatiť za poštovné do svojej krajiny. Preto vždy dbajte na to, aby zákazníci presne vedeli, aká je cena poštovného. Ak ju máte stanovenú do každej krajiny rovnako, tak to do inzerátu napíšte. Ďalšia dôležitá vec, ktorá zákazníka zaujíma, je to, či poskytujete sledovacie číslo balíka.
Veľmi dôležitá vec, ktorá vo vás vzbudí ešte väčšiu dôveru je to, ak zákazníkovi poskytnete sledovacie číslo balíka. Treba si uvedomiť, že na eBay sú aj rôzni špekulanti, klamári a podvodníci. A ľudia majú kvôli tomu strach nakúpiť, pretože sa nechcú stať obeťou nejakého podvodu. Dokážte svojim potenciálnym zákazníkom, že vy ste seriózni a že svoj produkt naozaj dostanú. Obyčajnou vetou ku každej objednávke poskytujeme sledovacie číslo, vzbudíte o mnoho väčšiu dôveru a zákazník už nebude mať taký strach nakúpiť. Ďalej, akú platobnú metódu preferujete? Ak chcete u zákazníkov vzbudiť ešte väčšiu dôveru, tak do svojho inzerátu napíšte, že preferujete platbu cez PayPal. Dôvod? No pretože PayPal garantuje vrátenie peňazí v prípade problémov. Tým, že do svojho inzerátu napíšete, že preferujete PayPal, tak ukážete ľuďom, že viete presne čo robíte, myslíte na ich bezpečnosť a doslova im garantujete spokojnosť. Či už s objednaným produktom, alebo s vrátením peňazí. No a ďalšia vec, ktorá zaujíma vašich zákazníkov je to, čo robiť v prípade problémov. V neposlednom rade ľudí zaujíma, čo majú robiť, ak im produkt nepríde, alebo ak im príde poškodený produkt, alebo ak im príde niečo iné ako si objednali a tak ďalej. Nezabudnite teda do inzerátu napísať aj to, že ak sa vyskytne akýkoľvek problém, tak vás môžu kedykoľvek kontaktovať a všetko vyriešite. Samozrejme, toto tvrdenie aj dodržte. Ak vás nejaký zákazník niekedy kontaktuje, napríklad, že mu produkt ešte nebol doručený, tak sa snažte tento problém naozaj vyriešiť. Takže toto sú tie najhlavnejšie otázky, ktoré zákazníkov zaujímajú predtým, než si na eBay niečo nakúpia. Nebuďte leniví a dajte si tú námahu im v popise produktu odpovedať. Veľa predajcov má inzerát vytvorený len tak narýchlo. Buďte iní. Vytvorte taký inzerát, v ktorom sa dozvedia všetko, čo ich zaujíma, a odlíšte sa tak od svojej konkurencie. Pravdepodobnosť pravidelných predajov sa vám rapidne zvýši. Pamätajte, že v marketingu nie je potrebné byť vždy lepší. Stačí byť iný. Akými ďalšími spôsobmi viete byť napríklad iný? No samozrejme, dajte niečo zdarma. Aj obyčajná maličkosť poteší. Ak predávate napríklad kuchynské potreby, čo tak vytvoriť krátky e-book s obľúbenými receptami? Je to vec, ktorá vás nestojí takmer nič, ale zákazníkovi to už prináša pridanú hodnotu. Ďalej, pošlite ďakovný list. Obyčajný list, v ktorom zákazníkovi poďakujete za nákup a ukážete mu, že si ho vážite, z vás už spraví iného predajcu. Veľa ľudí si predajcov na eBay navzájom odporúča svojim priateľom. Buďte vy takým predajcom, ktorého budú ľudia radi odporúčať a o predaje nemusíte mať obavy. No a ďalej prekvapte svojho zákazníka. Pridajte do balíka niečo, čo tam nečaká. Niečo, čo ste v inzeráte nespomenuli, ale naozaj ho to poteší. Ak predávate napríklad kozmetiku, tak skúste do balíka pridať napríklad vzorku nejakého parfumu. Čo myslíte? Kam pôjde zákazník v budúcnosti nakupovať, ak sa rozhodne kúpiť si nový parfum? Je naozaj množstvo vecí a spôsobov, ako viete byť iný a vďaka tomu predávať viac. Stačí len porozmýšľať a nebáť sa to aplikovať do praxe. Tak si to zhrňme. Snažte sa v inzeráte odpovedať zákazníkom na čo najviac otázok, ktoré ich zaujímajú. Ak už raz klikli na váš inzerát, znamená to, že ste ich už niečím zaujali a preto to nepokazte mizerne vytvoreným popisom produktu. Čím viac bude mať zákazník pocit, že vy ste ten pravý predajca, ktorý mu dodá jeho produkt kvalitne a bez problémov, tak tým je väčšia šanca, že budete mať pravidelné predaje. Prajem vám čo najviac zákazníkov a čo najviac predajov. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľate aj so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať aj ďalšie tipy, triky a návody ohľadne predaje na eBay, tak sledujte moju stránku www.predavamenaebay.sk.
Tejto téme sa tam budem určite venovať aj naďalej.